Čiže postupne do zvykať, že budú veľatoré tak hlavne, že vlastne príde vozidlo a vykonávačka predpísané skúšku dňom týždňa, môže ísť dobre vlastne. Je to riadenie tejto električky v niečom špecifické? Ako pri tých klasických? Tak to je niečo úplne iné, no to je... A v čom? Je to pohodlnejšie, alebo... Pohodlnejšie, jednoduchšie. Vidím, že sa to riadi rovnako v podstate ako tie novšie typy. Ručný radič. Myslíš, že aj nejaký kamerový systém tu máte? Áno. 8 vnútorných, 4 vonkajších. Tá hlučnosť je pomerne nižšia. Určite. Potešia hlavne obyvateľi asi bývajúci v okolí trati. Vy budete potom aj jazdiť na tom? Medzi prvými? No už v podstate sa jazdí na ne. Tak myslím, keď bude už ako aj s ľuďmi. Áno. Beriete to ako výsadu, alebo čo zase noví šoféri, teda šoféri, čo jazdia s novými trolejbusmi, tak zase mali nervy, že? Neviem, ja som zatiaľ spokojný. Aha. Čiže teraz do tunela odbočím, hej? To sprievodné vozidlo máme z akého dôvodu? Len tak pre istotu, alebo neviete? Aby sme mali voľnú trať. Mali asi. Ležite, dôležite. Tak. Keď všetko dobre pôjde a postaví sa most, takže vlastne pôjde prvá minúta do Petržalky, čiže tam bude náraz do toho ústavy, čiže neznamená to, že keď dojde sa 45 vozidel, tak 90 týchto 45 súpravov, 90 vozov vyradím a musíme si počítať, že aj nejaký náraz do toho pán bude pre Petržalky.
50? 50. 50. Stále platí to, že pri východe musíte spomaliť? Áno, 15 tam je stále, no, aj na jednej, aj na druhej strane. Inak prečo je to tých 15, ako aj na vstup? Kvôli hluku asi, Kvôli nie? zvučnosti, no. Je, že aby to náraz nejako nebolo hluk. Vidíme svetlo na konci tunelu.